Vonku je tak pekne. Sa mi nejak nechce ísť do toho štúdia točiť. Keby aspoň nebolo tak ďaleko. Ešte máme nejaké zvyšné zábery z Game Expa. No, neviem. Keby som vedel, čo naturál. No Michal, ja si myslím, že by si tam mal dať... Vieš čo, daj tam čokoľvek. V dnešnej časti hernej show Gamebodu vidíte videorecenziu na padajúcich titanov, inak povedané Titanfall. Vrátime sa na Game Expo, aby sme vám ukázali zvyšné vstupy, ktoré stoja za to. V druhej videorecenzii už netrpezlivo čaká hra Infamous Second Son. A v Android rubrike si ukážeme naozaj hlúpe spôsoby, ako umrieť, samozrejme len obrazne. Poďme sa na to všetko pozrieť, Gamebod už čaká. Zdravím vás, môžem otázočku pre hernú reláciu. Vieš, na akú akciu práve čakáš? Áno, viem. Na akú? Že by na Anime Show a Game Expo? A na čo z toho sa tešíš viac? Anime Show alebo Game Expo? Anime Show úplne úprimne. A čo čakáš od tejto akcie? Na čo budeš vyhľadávať? Hlavne súťaže ako cosplay, karaoke alebo AMV contest a potom niektoré prednášky, ktoré prednášajú kamaráti. Na akú akciu to práve čakáš? Istrokon. Istrokon určite? Nie je to v septembri náhodou? Nie. A teraz je? Andu Anime Show. A čo čakáš od tejto akcie? Čo budeš vyhľadávať na nej? No, tak asi zábavu ako hry, karaoke, cosplay divadlo, cosplay, súťaž, oblečenie, normálne tak. A zúčastníš sa cosplayu? Nie. Nazdar, takže na čo tu čakáš? No, my sme šli na kurz pauzu teďka. No a jinak, nevím, já se držím kluku, já jsem tady poprvé, takže vlastně program nechávám víceméně na nich zatím, takže. A čo popisuje tvoj cosplay? No, to má být Dr. Stein ze Solitra, ale tak nějak je to spíš cosplay, tak jako je to z takových rezervních zdrojů vyhrabané všechno, takže. Môžem ťa na sekundu osloviť? Nie. Takže kam sa chystáš? Kam sa chystám? Na Anime Show sa chystám. Čože? Na Anime Show sa chystám. Budeš aj súťažiť? Nebudem súťažiť. Prečo? Pretože nič neviem. Ja sa idem len pozrieť. A čo to máš za kostým na sebe? To nie kostým, to som len ja. Klasická ty? Klasická ty, no. Tak bežne chodím po ulici. Môžem si vašu kamarátku požičať na rozhovor? Ďakujem veľmi pekne. Poď sa so mnou porozprávať. A to je cosplay, alebo to tak si sa nahodila? To je civilné oblečenie. Civilné oblečenie, každý deň takto chodíš? Každý deň nie, ale... V letných mesiacoch? Hej. Aha, trošku odvážnejší výstrih, nemyslíš? Nie. Nie? Si spokojná s týmto, áno. Tak som dostal informáciu zo štúdia, že sa ťa mám opýtať na tvoj zápal očných spojiviek. Tak stáva sa, no. Stáva sa? Prechladla si? Nie. To máš za to, že takto chodíš oblečená. Čiže s okom nemáš nič? Nie. Je to v poriadku. Ďakujem za rozhovor. Vývojár titulu Drive Club Evolution Studios robí veľký pokrok na tomto titule, hoci tento týždeň oznámil prepúšťanie v štúdiu v Liverpoole. To opustil režisér Drive Clubu Cole Rogers, ktorý zdôraznil, že opustil Evolution bez výčitiek. Sony potvrdilo, že nový režisér pre tento titul je už vybratý a bude čoskoro oznámené, kto ním je. Napriek týmto stratám Sony vydalo vyhlásenie, že vývoj hry pokračuje a dodáva. Aby bolo úplne jasné, tak vývoj Drive Clubu na PS4 bude stále lepší a lepší. Všetky zmeny, ktoré postihli štúdio,
nemajú vplyv na vývoj hry alebo týmu. Sony dodalo, že majú plnú dôveru, že hra prinesie na PS4 to, čo sľúbila a že bude skutočne skvelým titulom. Podľa Sony hra dosahuje skvelý pokrok a ubezpečuje nás, že bude stáť za to. Štúdio neponúklo žiadne informácie o hre, ani videa alebo obrázky z hry. O všetkom vás budeme informovať v nasledujúcich týždňoch, kedy by Evolution Studios mali oznámiť dátum vydania. A na záver menší bonus, šíria sa reči o tom, že Drive Club vyjde v júni. Spoločnosť Bethesda predstavila Wolfenstein The New Order Panzerhunt Edition, ktorá obsahuje takmer všetko, čo by ste chceli vidieť, a to v luxusnej a drahej špeciálnej edícii. Za $100, čo je približne 76 eur a nejaké drobné, dostanete štýlový kufrík, v ktorom nájdete 11 tajných dokumentov v podobe map, spisov a dokonca aj röntgenových snímkov. Čo zaujímavé, je 20 cm ručne maľovaná figurka Panzerhunda, vyrobená z kvalitného vinilu. Ďalej bude táto edícia obsahovať exkluzívny steelbook v zamatovom prevedení, 14 pohľadníc s témou hry v alternatívnej histórii, 3 vyšívané záplaty s krabičkou s exkluzívnymi replikami psích známok. Všetky tieto veci sú skvelé a vyzerajú naozaj nádherne, ale čo je zvláštne a čo dosť nahnevá, je fakt, že edícia neobsahuje hru, takže nezostáva nič iné ako si Wolfenstein The New Order zakúpiť samostatne. Hra spoločne s Panzerhunt Edition vychádza 20. mája. Batman Arkham Knight od spoločnosti Rocksteady dostal nejaké nové screenshoty, kde sú predstavení komisár Gordon, Arkham Knight a nové prostredie mesta. Môžeme vidieť nový pohľad aj na samotného temného rytiera. Dax Ginn nedávno hovoril o dizajne novej postavy a povedal, že je vzrušujúce sledovať očakávanie fanúšikov. Ďalej dodal, že je skvelé spolupracovať s DC, hlavne kvôli ich skúsenostiam. Ako náhle bol nápad na stole na novú postavu, tak sme všetci boli plní energie sa do toho pustiť. Takáto príležitosť nepríde veľmi často, pracovať s niekým ako sú chlapci z DC, ale nám sa to podarilo. Sme veľmi nadšení. Práve teraz síce vidíte len známy trailer na túto hru, no spomínané screenshoty na vás čakajú na portáli Gameside.sk alebo na našej facebookovej stránke. Batman Arkham Knight je naplánovaný na 14. októbra na PS4, Xbox One a PC. Ak ste si niekedy chceli vyskúšať Dead Space, ale nemali ste príležitosť, tak teraz je tá správna chvíľa. Štúdio Electronic Arts ponúka do 8. mája prvú časť z trilógie Dead Space zadarmo. Jediné, čo musíte spraviť, je nainštalovať si Origin a zaregistrovať sa. Ak si raz hru stiahnete, bude dostupná navždy na vašom Origin účte bez akýchkoľvek ďalších poplatkov. V hre prevezmete kontrolu nad hlavnou postavou Isaaca Clarka, inžiniera, ktorý sa vydá na rutinnú opravu ťažobnej lode v ďalekom vesmíre. Všetko sa ale zvrtne vo chvíli, keď Isaac zistí, že posádka lode Ishimura sa dostala do kontaktu s mysterióznym mimozemským artefaktom, ktorý mení mŕtve tela na kreatúry známe ako nekromorfy. Clarkova misia opraviť loď sa mení na boj o prežitie, pričom sa pokúša vrátiť artefakt naspäť na planétu, z ktorej pochádza. Riot vypúšťa do sveta svoju novú funkciu Team Builder. Tá už teraz umožňuje hráčom vybrať si hrdinu, pozíciu a úlohu ešte predtým, ako sa prihlásia na vyhľadávanie zápasu. Toto môže zo zápasov odstrániť nepriateľskú atmosféru medzi hráčmi pre nezhody s rozdelením pozícií. Avšak je tu dôležitý fakt, a to, že Team Builder bude samostatný spôsob vyhľadávania zápasov. To znamená, že spôsoby, ktoré ste poznali doteraz, nebudú mať s ním nič spoločné. Navyše, ak sa rozhodnete hľadať zápasy týmto novým spôsobom, budete sa môcť zúčastniť iba normálnych zápasov, teda tých, ktoré sa nepočítajú do rebríčka. Budúcnosť Team Builderu nie je zatiaľ pevne daná. Riot aktuálne ešte nevie, ako by tento systém ovplyvnil rebríčkové zápasy, tzv. Ranked. Preto to je zatiaľ vyriešené týmto spôsobom. Pri názve Goat Simulator si zrejme pomyslíte, že ide o hru, kde sa simuluje život kozy. Asi by ste očakávali, že sa tam bude iba jesť tráva, dojiť mlieko a možno sa hrať s ostatnými kozami. Opak je však pravdou. Trailer, ktorý vidíte, ukazuje presne to, čo by koza nemala robiť. Vo videu koza útočí na ľudí, posiela ich na smrť. Čo je ešte bizarnejšie je to, že koza vyzerá byť mŕtva. Toto je trailer, ktorý proste musíte vidieť celý, pretože tomu inak neuveríte. Video je šialené. Otázkou je, čo si mysleli vývojári pri tvorbe tejto hry, keď prišli s nápadom urobiť kozy simulátor. Napíšte nám kľudne, čo si myslíte vy. Goat Simulator vychádza na Steam 1. apríla, teda aspoň by mal, pretože vyzerá to ako hlúpy vtip, ako napovedá aj dátum vydania. Nuž, my v Gamebote dúfame, že Goat Simulator 1. apríla naozaj vyjde. Ak tomu tak bude, môžete sa tešiť na mega super extra hyper mega recenziu. A za to ručím ja. Tak ja sa ťa najprv opýtam, môžeš nám trošku predstaviť tvoju tvorbu? Je to tvoja tvorba? Ty to vytváraš toto? No v podstate väčšina tých modelov, okrem niektorých tu na kraji, sú mnou namalované.
Aha, čiže to len maľuješ? Máš nejaký model, ktorý namaľuješ, alebo to aj celé skladáš a lepíš? No samozrejme, že ich zlepíš, lebo je to v podstate ako klasický model lietadla alebo lode. Že človek skúpi model, zlepí ho, namaluje podľa seba, v prípade niektorým človek vie domodelovať niečo alebo dotvoriť, čo tam nebolo. Všetko sú to vlastne modely k hre, Warhammeru Fantasy Battles, Warhammeru 40 000 a Pán prstenov, sú to hry od firmy Games Workshop, ktoré tu prezentujeme. A keď nám môžeš povedať, ako dlho ti trvá napríklad zlepenie takéhoto tanku alebo a namaľovanie, celková príprava? Áno, tak zrovna tento tank trval pomerne dosť dlho, lebo je to jeden z tých najväčších tankov a možno lepenie aj malovanie by vyšlo tak na také možno 4-5 dní čistej roboty, samozrejme rozratané do dlhšieho času, lebo na tom tanku je potom viaceré také detaily, že dá sa povedať, z druhej strany je tam namalovaný taký propagandistický portrét vojaka a podobne, že to trvá trošku dlhšie. Čiže tie menšie postavičky sú jednoduchšie ako tie veľké? Áno, podstatne jednoduchšie. Keď človek maluje tabletop, čo sú napríklad tieto modely, tak figurku vie zvládnuť namalovať tak za takú asi hodinu. No dobre, čiže opýtam sa ťa, o čom to v podstate to Game Expo a Anime Show je? Tak je to zábava, respektíve festival pre mladých aj starých a ako názvy vypovedajú, tak Game Expo je o hrách, máme tu celú škálu hier od konzolových, nových, starých, až po rôzne súťaže práve v tvorení hier, písanie scenárov k hrám, takže a plus máme tu prednášky samozrejme, kde sa o hrách hovorí, o type hrania a keďže vládne fenomén aj tzv. Let's playerov, tak máme tu aj Let's player, ktorý ukazujú v podstate, ako natáčajú tie svoje relácie. Celá tá škála programu je vždy obnovená, ale ešte teraz dávame nejaké extra veci navyše. Jedno je to, máme sekciu japonských herných automatov, ktorá nám narástla na nejakých 14 kuskov, takže môžeme sa zahrať klasiky ako je Golden Axe, Street Fighter, Mortal Kombat, v podstate originály v najvyššej kvalite. Okrem toho máme tu veľký turnaj League of Legends a rôznych iných hrách. Chceme určite zvýšiť počet vecí, ktoré tu máme a všetko sa nejakým spôsobom buduje postupne. Chceli by sme aj viac turnajov ešte dať. Všetko je to v podstate o limite našich partnerov, ale tým, že akcia rastie a chodí viac fanúšikov, tak môžeme si dovoliť v podstate expandovať a nalákať ďalších partnerov, aby priniesli tomu návštevníkovi, ktorý príde komplexný balík toho všetkého, čo má rád, to znamená, môžeš sa zahrať, môžeš si zasúťažiť, môžeš si vyskúšať novinky, ale aj starinky a samozrejme chce si podiskutovať s hráčmi, chce si niečo nové na workshope. Mali sme tu viackrát vývojárov, teraz napríklad máme hostia Warhorse Studio, ktorí vydávajú hru Kingdom Come Deliverance, takže môžu sa dozvedieť o tvorbe tejto hry a vidieť live footage práve z tej hry, takže skutočne je tu všetko. Môžu sa dozvedieť, vyskúšať, oňuchať, ochmatať a o tom to je. Dlhé čakanie konečne skončilo. Titanfall padá do našich počítačov a s ním aj dlho očakávané zmeny Run and Gun strieľačiek, na ktoré sme čakali už niekoľko rokov. Každý hráč Call of Duty si konečne môže povedať, že sa dočkal výraznejších zmien ako len kozmetických úprav. Zmeny herných mechaník, iné prostredie a pravda, že železní titáni, to sú hlavné ťaháky prvého počinu štúdia Respawn. Titanfall nie je obyčajnou hrou. Je to jeden z tých titulov, ktorý posúva vývoj žánra ďalej, hoci nie revolučne. Sklbenie dvoch subžánrov do jedného, pridanie zaujímavého konceptu známeho z MOBA hier, celkový balans a výborný level design sú ingrediencie, ktoré nenechajú bežného hráča ľahostajného. Aj keby pár vecí mohlo byť dorobených výraznejšie, môžete sa tešiť na poriadnu a hektickú akciu. Čo sa budeme nahovárať, najväčším lákadlom sú pravda, že titáni, ktorých po určitom čase môžeme zoslať z nebies, aby nás buď chránili popri parkourovom behu s jetpackom, ale aby sme do nich nastúpili a vypustili orgazmický a výbušný chaos všade naokolo. Je zaujímavé, že celkový koncept titánov bol rozdelený na 3 druhy, pričom zbrania a podporné schopnosti majú všetci rovnaké. Tu nastáva možnosť kostumizácie, ktorá síce je okresená na minimum, avšak zahŕňa všetky základné a charakteristické typy. Hoci vo svojom titáne strávite asi polovicu približne 15-minútového zápasu, nemenej dôležitú úlohu bude zohrávať aj vaše pešiacké ja. Jetpackom na chrbte sa z vás automaticky stáva rýchly a strašne otravný nepriateľ. Vybavený primárnou, sekundárnou a antititán zbraňou nie ste o nič menšou hrozbou ako samotné smrtiace stroje. Mimo to, neviditeľnosť či sonar pre sledovania pohybu nepriateľa cez steny vám určite prídu vhod. Konec koncov aj samotný fakt, že sa môžete zavesiť na chrbát titána a rozstrieľať mu jeho achilovku na hlave je samo o sebe smrtiace kombo. Hrateľnosť a pocit epičnosti z každej sekundy je vďaka týmto atribútom na najvyššej úrovni a nenechá vás kľudnými, kým sa na obrazovke nezobrazí finálny verdikt bitky. Čo ale z časti nesplňa očakávania, je kampaň, ktorá trpí naozaj minimálnym nasadením vývojárov. V
podstate ide o sériu multiplayerových zápasov, ktoré pred začatím spustia menší eventík, napríklad v podobe orbitálneho dropu. Ďalšie príbehové vložky potom nachádzame v samotnej bitke, kde nestačíte sledovať rozhovory v pravej hornej časti obrazovky, lebo ste uprostred tej krutej a hektickej prestrelky, kde sa každá stotina sekundy počíta. Herné mody sú tiež čiastočným sklamaním, čo sa týka inovácií. Aj keď sa vo väčšine nachádza MOBA element v podobe strašne sprostých botov, nenájdete v hre žiadne nové. Klasický team deathmatch v dvoch variantách, Capture the Flag, Domination a Last Man Standing, ktorý aspoň šťastie zaznamenal zmenu a nahradil slovíčko man s titánom. Čiže oba týmy začínajú s titánmi a majú zničiť všetky týmu druhého, no každý hráč má len jeden život. Aj keď sa tvorcovia z Respawn mohli viacej vyhrať s kampaňou a modmi, nemení to nič na fakte, že sa hrá neskutočne dobre. Je takmer isté, že titul bude živený DLC balíčkami, ktoré budú hru ešte viacej rozširovať a v tom lepšom prípade nás čaká viac ako len kozmetické úpravy. Avšak predpokladám, že bude titul natoľko úspešný, že stanoví novú laťku pre ostatné tituly tohto žánru a pokračovanie na seba nenechá dlho čakať. Vrelo odporúčam každému, koho bavia rýchle, nervy drásajúce FPS-ka, ako aj tým, čo zanevreli na stále sa opakujúci koncept Call of Duty, aj keď ich v minulosti tak nesmierne bavil. Konečne tu máme next gen hru, ktorá posúva žáner ďalej, takúto možnosť nepremeškajte. What's up? Looks like the haters are getting ready for their big parade. You in? Oh, I'm in. I'm a total hater. Konečne exkluzivitka na PS4, čo vyčnieva zradu. Infamous Second Son je krásnou ukážkou sily a výkonu PlayStation 4, a to nielen po vizuálnej stránke, ale aj po stránke hrateľnosti. Čo vás budem napínať, hra sama o sebe dopadla dobre, tak si poďme povedať prečo. Excuse me, man on a mission here. Ak si spomeniete na prvú časť, zaujala hlavne otvorenosťou sveta a unikátnymi schopnosťami superhrdinu. Ono v podstate Second Son neprináša žiadne zásadné zmeny, ale násobí pozitíva predošlých dielov. A zrovna svet a schopnosti sú tým, čo zaujme hráča azda najviac. Náš hrdina či zloduch, preferencie nechám na vás, tentokrát spozná až 4 unikátne schopnosti. Menovite dym, neon, video a betón. Je zaujímavé, že tvorcovia vybrali zrovna takéto, v úvodzovkách elementy, no do hry po vizuálnej, ale hlavne hrateľnostnej stránke zapadajú perfektne. Hoci vo väčšine budete stále mať po ruke len granát, raketu, útok na diaľku a na blízko, štýl hrania sa zásadne mení. Oh, hell yeah! Taký dym napríklad uvítate, ak máte radi veľké výbuchy a silné útoky, no strácate čiastočne vertikálnu manevrovateľnosť. Naproti tomu neon si zamilujú rýchli a presní hráči vďaka spomalovaniu času a ukazovateľu kritických bodov na tele. Video element poteší hráčov, ktorí hrajú plíživo a radi lietajú, zatiaľ čo betón ponúka silu deštrukcie a nezničiteľnosti. A keď vezmete do úvahy, že ich počas boja môžete striedať, urobíte si približný obraz. Naproti tomu máte na výber aj rolu dobra a zla, ktorá opäť mení hrateľnosť buď na totálnu deštrukciu a chaos, alebo opatrný prístup, čo vás vyslovene donúti hrať titul dvakrát. Suck on this! Celý príbeh sa odohráva v Sietli, stredne veľkom otvorenom sandboxe, kde okrem hlavnej príbehovky môžete skúšať aj vedľajšie misie, čistiť štvrte od zlákov, prezentovať životné postoje buď dobrým ničením drogových gangov, či zlým rozháňaním demonštrantov. Výberu máte naozaj habadej a hra vás v ich plnení dostatočne motivuje. Či už ide o zbieranie karmy, ktorá odomýka modré či červené schopnosti, alebo ničenie základní tých zlejších, ktoré pridávajú body na vylepšenia, nikdy sa nebudete nudiť. Aj keď si mesto čiastočne žije svoj vlastný život, nepostrehnete zásadné zmeny po väčších udalostiach, čo je škoda, no od sandboxov sa to dá z časti čakať. Bohužiaľ je ale fakt, že to od tejto hry vyslovene očakávať budete. Ruka v ruke s príbehom, ktorý je taktiež priemerný, nabudíte dojem, že svetu niečo chýba. Postavy, ktoré stoja za zmienku, sa v hre vyskytujú pramálo, hoci by ste ich radi videli častejšie. Pomyselný klinček pridáva už len prílišná lineárnosť príbehu, ktorý sa takmer nemení ani pri hraní za opačnú karmu. Thing is, they think they got you trapped, but ha! Ha! And they're mistaken because... Because we're Smoke Guy and Laser Girl. Yeah! Joke's on them.
Graficky ale hra žije. Okrem naozaj krásnych efektov a textúr, hlavne čo sa týka postav, k realite pridáva aj fyzika, s ktorou sa môžete vyhrať do zbláznenia. Nakoniec, keď uvidíte všetok repertoár vašej postavy v akcii, zmeníte názor na grafické prevedenie všetkých ostatných sandboxových titulov. It's not good to keep things bottled up. Hey, here's a little trick I like to call laser. Second Son teda nie je hrou o príbehu a atmosfére, je to titul určený na vyblázenie sa s obrovským množstvom schopností. Jednoduchosť ovládania, vertikálne vnímanie prostredia, fyzika a krásna grafika potom len navyšujú pocit epičnosti vašeho vyčíňania. Prirátajte znovuhrateľnosť a slobodu sandboxu a máme tu jeden z najlepších titulov, v ktorých sa môžete bezcielne vyhrať. Len škoda toho lineárneho príbehu, inak by si hra odniesla tie najvyššie hodnotenia. Takže vítajte v našej Android rubrike, v ktorej si dnes ukážeme naozaj hlúpe spôsoby, ako umrieť. To je názov hry, aby ste si nemysleli, že vám budeme ukazovať, ako napríklad, no veď uvidíte nejaké tie návody. Čiže, o čo v tejto hre ide? Ja idem rovno hrať, čiže... ale tu sa musím veľmi sústrediť, čiže ide o to, aby ste rýchlo robili úlohy, ktoré vám to vypisuje. Tieto tlusté klobásy, alebo ako to nazvať, sú ľudia, ktorí naozaj si nevážia svoj život a vašou úlohou je rôzne úlohy, ako som povedal. Aha, ideme rýchlejšie. Musím držať, aby nevyšla krv stavať. Sú tu rôzne úlohy, konečne sa k tomu dostanem. Napríklad vyčistiť obrazovku od tohto. Teraz musím dať kečup na rožok, tak aby boli tie čiarky plné. Za to dostávate body a ideme opäť rýchlejšie. Nesmiem stlačiť červené tlačítko, ináč na to som sa veľmi často nachytal. No, toto neviem, čo mám robiť, aby som pravdu povedal, to som nikdy nezrobil. To si musím zistiť, no o jeden život som prišiel, hej, a ideme ešte rýchlejšie. Teraz musím vyťahnuť lyžičku či vidličku z toastovača. Tie klobásy sú naozaj hlúpe takéto veci robiť. Čiže ak sa chcete zabaviť a chcete niečo nejak rýchlo si otestovať vaše schopnosti reagovania, určite, Pane Bože, určite je táto hra ako pre vás stvorená. No krmi hada rožkom, no prosím vás, kto to kedy videl toto. Táto hra je zadarmo dostupná na Google Play a možno aj na iOS. No toto som teraz. Dal som to. Aj na iOS možno, čiže určite si ju môžete stiahnuť. Je to taká srandička a myslím, že tak ďaleko som sa ešte nedostal. Tu neviem, čo mám robiť, takže zvyčajne po 3 kolách som to No a som mŕtvy. Takže asi toľko k tomu. Áno, postupom času sa vám odomýkajú rôzne postavičky, za ktoré môžete potom hrať. Môžete si napríklad vypnúť zvuky, no, keby ste náhodou nechceli, alebo pozrieť si titulky. Čiže toľko z našej Android rubriky, čiže ak sa chcete zabaviť a otestovať si váš skill, ak by som to takto gamersky mal povedať, a vašu rýchlosť reakcií, určite si túto hru môžete stiahnuť, je zadarmo, takže o nič neprídete. Nikdy nebudem hrať, to odinštalujem.